Slovakia? OK. Ahoj, Slovensko. Volám sa Omar. Ako sa voláš? Rád ťa vidím. Pracujem v nemocnici. Odkiaľ si? Som z Kazachstánu. Mám 25 rokov. Robím si srandu. Môj sen je spraviť svet lepším miestom. Nie som Slovák, ale viem po slovensky. Nový rok je čoskoro. Chcem ísť na Slovensko. Môj Bože, si prihlásený?